Čaute ľudia, dneska vás vítam u ďalšieho videa, dneska natáčame Brawl Stars. Brawlerov máme, neviem koľko, 5 či 4. Ja som si to len včera stiahol. Aha, mám 1, 2, 3, 4 už mám. Ok, jasne. Ako by to reálne mi nejde docela. Ale ja sa to skúšam. Máme takúto mapku, čo hráme futbal. Ja som zabijak 777. Jeden dole. Druhý dole. To nedal som gól. Daj gól. To prehráme. Showtime. Ja mám Doriki! El primo. Doriti ma zabili. Fú, ale išiel som dobre. Dal som ich. Ja sa takto spájem. Proste, oh no. A diamantíky, poď sem. Tu je ísť. Poď sem. Poď sem. Nubak, poď sem. Tak. Mŕtvý. Poď sem. Druhý mŕtvý. A idem. Doriti. Poď sem. A idem sem. Doriti, ja som mal plán skočiť. By som ho zabil. OK, ja si to nechám. Proste nemôžeme prehnať. Ja zdal som. Do piči bomba. A počas sem všetci traja, ja vás rozjebem. Hýbajte sa. No Doriti. Ale dal som. Jedného. Som sa nebal. Ale dobrých mám brawlerov. Sú výborní, skúsime to. Na iný. Ja som mal taký fialovýho. Ale chcel by som toho, čo... On je fakt dobrý, mne to nabehne takedy, neviem, 17. februára mám nadbehnúť to. A som zabia... Počkaj, ako... to je na hovno. Poď sem, ty nubak, poď sem. Reálne, keď mám túto maličku z prvotky. No. Jedného nezabijem. Poď sem. Aha, to je môj. No ja to serem. OK.
ja si toto nechcem. Ťažké prípady. Mama. Ja sa idem sem skryť. Ušívaj na. Kráču. Nie sú malé. Reálne ja sa tu ukrývam. Poďme. Spolupráca. Kamo, to vyhráme. Poď. Reálne neviem, kde to striedam. Ja sa idem premiesniť, aby oni vyhrali sme. Ako takto som hral. A my sme vyhrali. Kokos. To chcem. Tu upíra chcem. Tohto. Mega. Ja som všetkých zabil, aby ste to videli. Takého praverí. Medvedík. Koľko. OK, ideme si zahrať s týmto medveďom. S týmholetým medvedíkom. Aha, tu som zabijak 777. Farel, nejaký farel. Ale toto hral... Kto to hral? Neviem. Som úplne zabudol do rutín. Mám veľa. Už som si myslel, že mám málo. Aha, kúkajte. Kde to strieľaš? Mám málo. Tak ma rozjebu. Ja sa idem sem skryť. Že aha, ako to strieľa, koľko, ja sa bojím. Poďme. Doriti! Keby mi teraz dá reklamu, tak ma šľak trafí. Poďme. Aha, to je môj. Poďme. Na čo som to mimo? Sa bojím. Že mám dobrý tým. Poď sa. Vyhrali sme. Kokos, vyhrali sme tu. Yes, mám ho, yes! Musím ho dať. Oh my god! Mám ho, yes! Mám ho, ktorého som chcel. Kokos ľudia. Ja som vyhral škúpek skinov za 2 dní. No 5 braverov, prepáčte. Kokos, ale tu sú dobrí. Nemajú proti nami šancu. Počkaj, ako mu to strieľa? OK. Kokos, dobro mu to strieľa. No. Neviem ho využívať, vám poviem. I to nabehla toto. OK, ja idem to vyskúšam. No nemôže byť, len keď sa priblíži, už je mŕtvý asi. Poďme, Doriti, no hej. Ale oni majú stále 0 a my máme 7. No tak. Spolupráca, bráško. My sú tu niekde... Desať, 9, 8, 7, 6.
Vyhrali sme. A zase nám mali 12. Keby som zase vyhral takého Bravorela, tak by som bol veľmi šťastný. Viem sa ešte zahrať a vyhrám asi Bravorela. OK, ja idem na to. Ľudia, rodičia nám tu nechali kľapko. No, aj sú tu. A prečo je tu